Dobrý deň, som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT. Aktuálne sa nachádzame na tlačovej konferencii, ktorá sa venuje simulovanému 8-mesačnému pobytu na Marse, kde sa zúčastní aj toto vozidlo, ktoré sa vyvíja na Fakulte elektrotechniky a informatiky. Toto 8-mesačné obdobie znamená obmedzené zásoby jedla, sprcha jedenkrát denne a celkové taký nekomfort. Tak na toto všetko sa opýtame a zistíme, ako to celé funguje. Misia začína 15. februára, ale s tým, že už tam budúci týždeň musím letieť dopredu na prípravy pred misiou a posledné testy. A beriem tam so sebou niekoľko slovenských experimentov. Jeden z nich je tento rover, čo tu vidíte za mnou. Je vlastne celý vybudovaný na Slovensku a on bude taký môj asistent, keď budem robiť výskum v teréne v skafandri. Mi vlastne bude pomáhať zbierať vzorky, bude mať rôzne kamery, snímače, ktoré mi budú môcť ten terén lepšie zanalyzovať a to potom spoluprácu s rôznymi vesmírnymi agentúrami a firmami po celom svete. Vlastne budeme zbierať dáta užitočné pre ďalšie skutočné misie. Misia bude trvať 8 mesiacov. Ráta sa, že misia na Mars, piatočná, mi bola približne 2 roky, s tým, že cesta tam približne 7-8 mesiacov, pobyt opäť tých 8 mesiacov a zase cesta späť 7-8 mesiacov. Treba si predstaviť, ako by asi bol život na Marse. Ľudia tam nemôžu len po vonku chodiť, takže von sa dá ísť len v skafandri. Zvyšok času vlastne musia byť také ubytovne. A to ubytovne je v tvare takého domu, má iba 11 metrov v priemere. A je tam proste všetko od malých izbičiek, kde vlastne sa človek zmestí iba akurát si láhnuť. A potom všetko ináč je vlastne spojený priestor, kde je aj mini posilka, kde môžeme cvičiť každý deň, kuchynka, pracovňa, tak, kde môžeme robiť náš výskum. A potom ešte pričlenené k tomu je taký malý skleník, kde môžeme robiť vlastne botanický výskum a pestovanie čerstvej stravy pre posádku. A budeme tam opäť akoby na Marse, takže vlastne prinesieme si tam len určité množstvo vody, jedla a iných dôležitých zásob a musíme s tým prežiť tých 8 mesiacov, že nemôžeme teraz, že minieme vodu a zrazu sa nám objaví nejaká ďalšia. Aj toto vlastne na nás možno budú testovať práve to, že zrazu sa nám nejaká kľúčová zásoba niečoho minie, ako zareagujeme počas takýchto misií. Každý z nás v posádke bude mať nejakú rolu, napríklad ja budem mať na starosti hlavne výskum, vedú počas misie, všetko od geologických po biologické experimenty, potom iní, napríklad sú inžinieri, ktorí majú na starosti skôr tie rôzne technológie, ktoré sa nachádzajú v tej stanici, alebo experimenty, ktoré budú prebiehať počas misie spojené s technológiami. Takže naozaj, keby skutoční astronauti, musíme byť multifunkční, vedieť zachovať kľud v rôznych krízových situáciách, vedieť spolu nažívať tých 8 mesiacov, vlastne budeme tam len 5 celý čas. Áno, už mám za sebou niekoľko takýchto misií, ale veľký rozdiel je taký, že boli len niekoľko týždňové. Takže tam aj napriek tomu nastali napríklad situácie, kde sa dve osoby pohádali a nevedeli spolu proste vychádzať celý ten čas, takže dokonca jedna chcela utiecť. Bola to dobrá príprava, ale predsa len 8 mesiacov je úplne niečo iné. Asi najbližšie tomu bola práve expedícia do Grónska, kde som bola. Tá bola trojmesačná a to sme stanovali vedľa ľadovca uprostred ničoho, bez žiadneho signálu, ničoho. Takže to bolo akože blízke tomu. Si hovorím, že keď som to Grónsko dala aj s polárnymi medveďami, tak toto snáď ten Mars by som mohla prežiť. Robot sa nazýva Androver 2. Tá dvojka vlastne značí to, že už mal svojho predchodcu, na ktorom sme, ktorý je vlastne zmenšený, jeho zmenšený model. Na tomto robote sme odlaďovali rôzne algoritmy a tie teraz sa snažíme teda aplikovať na tohto väčšieho rovera. Po tom Grónsku som mala normálne problém, že zrazu veľa ľudí, auta, ježišmar, alebo človek išiel do nejakého obchodu a zrazu ten výber jedla a zubnej pasty, alebo čo ja viem, bol úplne až ohromujúci. A potom v tom človek je zvyknutý chodiť po takom drsnom teréne a potom chodiť po asfalte strašne mi ničilo kolena napríklad. Som vôbec nevedela po schodoch chodiť, som sa všade jak taká babička viezla len výťahom a podobne. Ani som si šnúrky nevedela poriadne zaviazať, lebo ma tak všetko bolelo. Takže návrat do reality bude veľmi krutý. Asi najviac mi momentálne si predstavím, bude chýbať okrem rodiny a blízkych tá čerstvá stráva, že nejaké čerstvé ovocie, zelenina a to sa asi budem najviac tešiť. Tak, vidíte, Slováci sa naozaj dostanú všade, aj na havajskú sopku o výške 2500 metrov nad morom, aby tam prežili 8 mesiacov simulovaného pobytu na Marse. Celkom ma zaujímalo, čo si myslíte o tom, či sa ľudia v dohľadnom čase dostanú na Mars a či medzi prvými návštevníkmi tejto planéty budú aj Slováci. Ak máte chuť, vyjadrite sa prosím v diskusii. Pokiaľ sa vám páčia naše videá, nezabudnite na odber, je to jednoznačne najjednoduchšia cesta, ako neprísť o žiadnu epizódu z oblasti vedy, techniky, informačných technológií.
technológií. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa, majte sa pekne, dovidenia.